Tak rožňavský futbal som prevzal pred 4 rokmi. Myslím si, že vychytil som zlé obdobie, akurát bola finančná kríza v Európe i vo svete. Prenieslo sa to samozrejme i do športu. Takisto samosprávy zle stoja ako aj mestá. Myslím si, že za 4 roky som odviedol to, čo som mohol odviesť. Venoval som sa naplno tomu. Žiaľ, kolektív sme nevedeli nejak silný dať dokopy, aby sme hrali o postup. Stále sa hrá o záchranu, ale vždy je to podľa financií. Futbal sa v dnešnej dobe, koľko máte peňazí, takú súťaž môžete hrať. Žiaľ, je to v dnešnej dobe tak. Tak vedenie sme sa rozhodli odísť, najmä kvôli financiám, že neprichádzajú ani z mesta, ani od sponzorov silných, takže nemáme silného sponzora, žiaľ, v Rožňave. Sme aj unavení po 4 rokoch, to je darmo, niekto si to neuvedomí, ale to je sobota, nedeľa stále. Od rána začnú hrať žiaci cez Ačko a Bčko, takže to je celý víkend zabitý. 4 roky sme nemali poriadnu dovolenku, takže aj to je, že potrebujem troška oddychu a myslím si, že aj rodine sa treba troška viac venovať, pretože 4 roky ma slabo čo videli. Tak počul som, dačo sa schystá, neviem, Dušan Polák, okolo neho ľudia zrejme môžu to skúsiť. Dúfam, že to Dušan nebude, zase nezobere na 2-3 mesiace, ale dlhodobejšie. No a bol 4 roky v klube, keď vedel pomôcť, že teraz už vie pomôcť a 4 roky nevedel. Zdá sa mi to potom divné, no ale možno to pôjde lepšie. Samozrejme, že s futbalom neprestávam, robím ho a hrám ho celý život, takže ani teraz ho určite neprestanem. Hrám ešte aktívne za mužstvo Honec, aj predsedujem mu, takže tu je menej roboty, pravda, že ako vo futbale rožňavskom, takže určite na chvíľku ostanem v Honciach a nevylučujem ani možnosť niekedy ešte k návratu rožňavskému futbalu. Takže mám tam veľa kamarátov, či spoluhráčov, či z radov divákov, takže nikdy nezanevriem na rožňavský futbal.